Fakulte informatiky a informačných technológií STU v Bratislave sa k 15. narodeninám podaril husársky kúsok. Získala totiž akreditáciu, ktorú má Cambridge či Oxford. Členovia Londýnskej akreditačnej komisie sa zaujímali najmä o aktuálnosť vzdelávania, objektivitu skúšok, komunikáciu so študentmi, spoluprácu s firmami či vedecké výstupy. Žiadnej fakulte na Slovensku a dokonca ani v susednom Česku sa nepodarilo to, čo fakulte informatiky a informačných technológií STU so sídlom v Bratislave. V prvom rade je to nálepka kvality. Práve takéto niečo nám umožňuje, aby sme sa neustále zlepšovali a o to nám nakoniec ide. Na rozdiel od Slovenskej akreditačnej komisie, britskú inštitúciu pre inžinierstvo a technológie zaujímala aktuálnosť vzdelávania. Napríklad aj to, ako reaguje na vývoj v IT priemysle. IT priemysel už desiatky rokov rastie každoročne a v spojení s poskytovaním služieb v oblasti podnikania v biznise, business services tvorí veľmi perspektívnu exportnú položku. Štúdium na fakulte s takouto uznávanou akreditáciou na jednej strane otvára mladým ľuďom dvere do sveta. Problém však je, že často sa už domov nevrátia. Mojím cieľom je vrátiť sa náspäť, ísť do zahraničia, niečo sa tam naučiť, lebo v podstate akože je to trošku iné prostredie ako na Slovensku, ale ja sa chcem napríklad vrátiť osobne a jedného dňa som rozmýšľal nad tým, možno, že by som učila. O odlive mozgov sa na Slovensku hovorí už roky. Aj šéfka rezortu školstva Martina Lubiova opakovane potvrdila, že urobia všetko preto, aby sa tento trend zastavil. Na to, aby oni naozaj neodišli, alebo ich viacej um, ostalo na Slovensku, si myslím, že treba ešte pritvrdiť a urobiť viac, a to znamená, že naozaj tu podporiť zopár špičkových pracovisk v dôležitých odboroch, tak aby boli aspoň približne financované, tak ako sú na Západe. Fakulta informatiky a informačných technológií STU získala akreditáciu pre všetky bakalárske a inžinierske štúdijné programy, ktoré v súčasnosti poskytuje, a to na maximálnu možnú dĺžku, teda 5 rokov. Rasto Ilieu Teatry.